buď Bohu za jeho prítomnosť. A že je tu na tomto mieste, bez toho, aby tu bola jeho prítomnosť, tak ja tu nechcem byť. Prichádzam preto, že môžem pocítiť Boha, že môžem cítiť jeho prítomnosť, jeho mocnú ruku, že on sa nás dotýka, uzdravuje nás, požehnáva nás a rozlieva naše srdce a vlieva nám tam lásku. Ďakujem mu buď za to. Viete, písmo hovorí, že ho máme Boha uctievať v duchu a v pravde. Zamyslíme sa nad tým. Ako môžeme uctievať Boha v duchu a v pravde? Môžeme. Môžeme uctievať Pána v pravde, keď poznáme pravdu. A kým nepoznáme pravdu, tak nemôžeme Boha uctievať v pravde. A takisto nemôžeme Boha uctievať v duchu, keď náš duch je mŕtvý. Jedine duch, znovu zrodený, živý duch, jedine ten môže uctievať Pána. A preto aj, kto má mŕtvého ducha, alebo kto je tak krátko znovu zrodený, že ešte nedokáže vstúpiť do Božej prítomnosti, tak neúctieva Pána a je mu dlho. Nám nie je dlho. Hoci by sme uctievali ešte ďalšie hodiny na tomto mieste, tak nie je to dlho. V Božej prítomnosti je byť nádherne. Ja som jedného času, keď som bol pokrstený ohňom, som uctieval Pána, som začal z večera 19:30 a skončil som pol hodiny pred polnocou a ten čas uplynul ako keby 15 minút. Vôbec, vidíš, čas. V Božej prítomnosti je nádherne. A dnes chcem o tomto hovoriť, aby sme mohli uctievať Pána v duchu a v pravde. Náš duch musí byť zmocnený. A to sa volá krst Duchom Svätým. Potrebuješ byť pokrstený v Duchom Svätým. Krst Duchom Svätým je moc z neba, ktorú dáva Pán, ktorá na teba príde, je tak zmocní, že potom môžeš robiť nadprirodzené veci. Z vlastnej, z ľudskej síly my nedokážeme robiť nadprirodzené veci. Ale keď príde na teba Duch Boží, tak ťa tak zmocní, že potom je vidieť Boha v tvojom živote. Je vidieť Boha ako Boh jedna. Je to nádherné. Ľudia, ktorí sú citlivejší, tak to pociťujú okamžite. Ľudia menej citliví poznejšie. Ale aj tí, ktorí sú úplne studení, môžu po určitom čase, keď sa ich Božia moc dotýka, môžu túto Božiu moc prežiť a potom byť zapálení. Poznám ľudí, ktorí boli chladní na prítomnosť Ducha Svätého a pri jednom stretnutí sa ich Božia moc dotkla tak silne, že odtedy horia stále a vyhľadávajú prítomnosť Božiu. Halleluja. Sláva buď Bohu za to. Aby sme videli, ako Božia moc pôsobí, aj tí, ktorí ste tu poprvýkrát a ešte ste neboli na takom zhromaždení, tak môžeme si dať takúto malú ukážku. Janku Farbar. Jano, poď na chvíľu sem. On je taký citlivý na Ducha Svätého. On sa postav dopredu a môže zdvihnúť ruky a ďakovať Bohu. Nie, otoč sa opačne ku mne sa otoč. Tak. A môžeš chváliť Pána Boha, aby sa ťa dotkol. Jeho prítomnosť je tu, teraz už to cítiš. Už to cítiš, drahý Duchu Svätý. Ja ťa prosím, mene Ježiša Krista, aby si mu dal viac než doteraz, aby si ho naplnil ohňom. Mene Ježišovom teraz. Halleluja. Takto pôsobí Božia moc. A je to nádherné. On sa cíti krásne, ešte krajšie ako predtým, keď Pána chválil. Takže pôjdeme do 1. Korinťanom, do 6. kapitoly, 20. verš. 6. kapitola, 20. verš nám hovorí takto. To je Božie slovo. Lebo ste kúpení za veľkú cenu. Nože, tedy oslavujte Boha svojim telom a svojim duchom, čo je oboje Božie. Takže Božie slovo hovorí, že sme kúpení za drahú cenu. Aká to bola cena, ktorou my sme boli kúpení? My vieme, že keď sme nepoznali Boha, sme boli v otroctve Satana. Ale prišiel Ježiš Kristus a zaplatil svojou krvou. To je drahá cena. Za každého jedného z nás. Je to drahá cena. Krv Ježiša Krista. A krvou Ježiša Krista my sme boli vykúpení. A keďže sme boli vykúpení, tak sme slobodní ľudia uctievaní. Tak vždycky, keď prichádzaš do Božej prítomnosti a uctievaš Boha, rozmýšľaj nad tým, že si bol kúpený za drahú cenu. A keď si uvedomuješ tú cenu krvi, tak potom chváliš Boha s pozdvihnutými rukami, tancuješ v jeho prítomnosti, lebo vieš, čo on za teba zaplatil. Je to nádherné poznanie. Takže Biblia nám hovorí, máme oslavovať Pána aj svojim telom. A jak sa dá oslavovať Pána? Telom.
No tým, ako Biblia hovorí v Žalme 150, ako máme oslavovať tancom, kolotancom, pokríkovaním, a ďalšie žalmy hovoria tleskaním, podskakovaním, radostným kríkom. To hovorí Biblia. Nábožní ľudia prídu niekedy na takéto zhromaždenie a hovorí, vy to máte tu ako na diskotéke. Takže diskotéka je v poriadku, tam posielajú svoje deti. Ale v Božej prítomnosti chváliť Pána tancovaním, to je niečo veľmi zlé. Na diskotékach, kde sa oslavuje satanové meno, kde sa vyvyšuje jeho kráľovstvo, to je v poriadku. Takto zmýšľa nábožný človek, ale vďaka Bohu, že on nás všetkých z toho vyslobodil a nám dal poznať pravdu. Apoštol Pavol, keď píše list do Korintu, je to v 2. liste Korinťanom, a on žehná veriacim, on žehná obecenstvo s Duchom Svätým. Toto je veľmi dôležité pre nás, pre všetkých. 2. Korinťanom, 13. kapitola a 13. verš je koniec listu, kde hovorí: milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastenstvo, alebo obecenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vámi. Záverom listu to dôležité Pavol tam hovorí, že obecenstvo Ducha Svätého je veľmi dôležité. Bez obecenstva s Duchom Svätým nemôžeš urobiť nič. Je veľmi dôležité. Takže pros, aby ťa Duch Svätý naplnil a udržuj si obecenstvo s Duchom Svätým deň čo deň. Potom budeš žiť víťazný život a Božia moc bude zjavená v tvojom živote. Kdekoľvek prídeš, tam bude Duch Svätý. Kázanie o Duchu Svätom, alebo kázanie o Kriste Duchu Svätom je jedno zo základných učení. Biblia hovorí v Židom 6. kapitole o základných učeniach, ktoré sú ako poznať Boha, znamená poznanie Boha, viera v Boha, je tam pokánie, skladanie rúk, druhý príchod Ježiša Krista a takisto tam 6. kapitola hovorí o krstoch. O krstoch. A sú viaceré krsty, ako vodný krst a takisto aj krst Duchom Svätým. V Matúšovom Evanjeliu 3. kapitole 11. verš nám rozpráva o tom, ako to robil Ján. Vieme, že Ján prišiel pred Ježišom Kristom a ponáral ľudí do vody. Krstil ich vo vode. A on potom tu niečo hovorí. Takže môžeme sa tam pozrieť spolu. 3. kapitola Evanjelia Jana, 11. verš. Ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza po mne, je mocnejší ako ja, ktorého obuv nosiť nesom hoden. Ten vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom. Ján hovorí o tom, že má prísť niekto silnejší. A to bol Ježiš, ktorý prišiel po ňom. A on bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Ján ako človek tu na tejto zemi krstil do vody. To bola jeho služba. On bol povolaný volať k pokániu hriešníkov a takisto krstiť vo vode, kde ľudia vyznávali svoje hriechy a nechávali sa pokrstiť. Robili takéto rozhodnutie. Končím s hriechmi. A išiel do vody, lebo voda symbolicky oddielovala človeka od hriechu. Ale on už hovorí o službe iného. On už hovorí o službe mocnejšieho. A je to sám Ježiš Kristus, ktorý krstí Duchom Svätým a ohňom. Nikdy nie človek. Žiadna cirkevná autorita. Žiadny nejaký biskup, arcibiskup. Nie. Krst Duchom Svätým patrí Ježišovi. Ján o tom vydal svedectvo. Jedine Ježišovi. A Ježiš Kristus túto službu neprepožičal nikomu tu na zemi. Nikomu. On to robí dodnes. Áno, nábožní ľudia sa snažia niečo urobiť, ale to nefunguje. Ale Ježiš Kristus, on to robí správne a jemu to vždy funguje. A keď jeho uctievame a prosíme, tak môžeme tieto prejavy jeho moci vidieť medzi nami. A ešte uvidíme ešte väčšie. Ježiš Kristus potom dával veľké poslanie učeníkom, aby išli, aby kázali slovo, aby kázali evanjelium. Ale on vedel, že kázanie evanjelium potrebuje nejakú sílu, nejakú moc. Z vlastnej síly kázať evanjelium nedokážeme.
čo dokážeme z vlastnej síly hovoriť nejakú filozofiu, teológiu a tak ďalej. Ľudské múdrosti, toho ľudia hovoria. Ale keď chceš kázať evanjelium, musíš mať moc Ducha Svätého. Ježíš v skutočnosti ani nedovolil kázať evanjelium bez moci Ducha Svätého. My pôjdeme v písme kapitola po kapitole a verše a budeme si prechádzať, čo Ježíš Kristus o tomto hovorí. Skutky, 1. kapitola, tam Ježíš Kristus, keď už odchádzal do neba, tak zhromáždil učeníkov a im hovorí posledné slova. A tam znova Ježíš Kristus pripomína slova Jana Krstiteľa. A v 5. verši v 1. kapitole Skutkov hovorí totiž, že Jan krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svätým Duchom už o nemnoho dní. Vidíme? Ježíš Kristus pripomína znova. Oni, keď boli krstení od Jana v Jordáne, tak počuli to svedectvo, že niekto príde a bude krstiť Duchom Svätým a ohňom, a to je Ježíš Kristus. Ale Ježíša Krista počas jeho pozemskej služby nikto nevidel krstiť Duchom Svätým a ohňom. Nikdy on to nerobil. Prečo? Lebo to je jeho nebeská služba. Až kým on išiel do neba, a vtedy to začalo. A ďalej hovorí, ale príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami i v Jeruzaleme, i po celom Judsku, i v Samarii, a tak až do poslednej končiny zeme. Ježiš Kristus hovorí, čo je dôležité pre nás, pre jeho učeníkov. Ale príjmete moc Ducha Svätého, aby ste svedčili o mne. Vydávať svedectvo Ježišovi Kristovi, to vyžaduje moc. My vieme učeníkov pred pokrstením Duchu Svätom, ich správanie a ich charakter. To v Biblii môžeme vidieť, ale takisto môžeme vidieť, čo sa stalo po, keď prišiel Duch Svätý a naplnil ich. Keď Ježíš Kristus vylial Ducha Svätého. Takže Ježíš Kristus hovorí, a príjmete moc Ducha Svätého, ktorý príde na vás a budete o mne svedčiť. Kde? Počnúc od Jeruzaleme a tak až po Trebišu. A ďalej, kde vás Pán pošle. Príjmete moc Ducha Svätého. Vrátime sa do Evanjelia Lukáša a posledná kapitola Lukáša, 24. Tam Ježíš Kristus zdôrazňuje, je to 46. a 49. verš, ktorý hovorí. A povedal im, tak je napísané, a tak musel Kristus trpieť a vstáť z mŕtvych 3. dňa. A musí byť kázané v jeho mene pokánie a odpustenie hriechov medzi všetkými národami, počnúc od Jeruzalema. On im hovorí o veľkom poslaní. Podľa písem, ako bolo napísané, že Ježíš Kristus musel trpieť a zomrieť a vstáť z mŕtvych 3. dňa. To sa všetko naplnilo. My vidíme, že sa to všetko naplnilo. A hovorí, čo je tak veľmi dôležité pre celý svet. Kázanie pokánia a odpustenia hriechov. To je najdôležitejšie. Kázanie pokánia. Že človek potrebuje činiť pokánie, lebo zhrešil. A za hriech je smrť. Ale keď učiníš pokánie, budú ti odpustené hriechy, to hovorí Biblia. Pokánie je zmena zmyšľania, je odvrátiť sa od svojho hriechu a nasledovať Boha podľa jeho slova. Ježíš Kristus i dnes povoláva každého jednotlivca osobne a hovorí, nasleduj ma. Nasleduj ma. Takže každý jeden z nás má nasledovať Ježíša Krista. Ale skôr, než sa rozhodneš nasledovať Ježíša Krista, musíš učiniť pokánie a potom sa odvrátiť od svojich zlých ciest a ísť cestou za Ježišom. Tá cesta je do večného kráľovstva. Ďalej hovorí, a vy ste toho svedkami. A hľa, ja posielam zasľúbenie svojho Otca na vás a vy buďte v meste Jeruzaleme, dokiaľ nebudete odiatí do moci z vysosti. Takže Ježíš Kristus už vopred kázal učeníkom, choďte do celého sveta, kažte evanjelium každému stvoreniu, ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. Kto neuverí, bude odsudený. To sú slova Ježíša Krista. On im už tieto slova povedal. A potom znova hovorí, ale čakajte v meste Jeruzalém, dokiaľ nebudete odiatí do moci z výsosti. On im dal poslanie, dal im službu, takisto ako nám, ale máme čakať
a byť oddiatí do moci z výsosti. Oni čakali a boli oddiatí do moci z výsosti. Duch Svätý prišiel na 50. deň po Veľkej noci. Preto my už nemusíme čakať, lebo pred 2000 rokmi Ježiš Kristus vylial Ducha Svätého v Jeruzaleme na vrchnú dvoranu a Duch Svätý vánie odtedy po celom svete a Duch Svätý je dnes tu prítomný. Preto vidíme jeho moc a jeho znamenia. My si to všetko v Biblii prečítame. V Biblii je to všetko napísané. Chvála Bohu za to, že sa proroctva naplňajú a takisto, že sa naplňa proroctvo proroka Joela, o ktorom Ježiš Kristus učeníkom hovoril. A my si ho znova prečítame v 2. kapitole proroka Joela, 28. verš hovorí: a potom sa stane, že vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať a vašim starcom sa budú snívať sny a vaši mládenci budú vidieť videnia, ba ešte aj na služobníkov a na dievky vylejem zo svojho ducha v tých dňoch a dám vidieť zázraky na nebi aj na zemi, krv a oheň a stĺpy dymu. Slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, prv ako príde deň Hospodinov veľký a strašný. To hovorí proroctvo Joela. A Ježiš Kristus im pripomína toto zasľúbenie, že Boh sa rozhodol, že vyleje svojho Ducha Svätého. Preto im hovorí: čakajte na zasľúbenie môjho Otca. Takže tieto proroctvá, ktoré som prečítal práve teraz Joela, sa naplnili a naplňajú. To nebolo len jednorazové vyliatie Ducha Svätého vo vrchnej dvorane v Jeruzaleme, ale to vyliatie Ducha Svätého my môžeme zažívať na každom zhromaždení. Chvála Bohu za to, že môžeme to vidieť v tomto čase, že my žijeme v takých nádherných časoch, keď môžeme vidieť to, čo mnohí proroci chceli vidieť a králi, ale nevideli. Zomreli vo viere, v slova, že sa to stane, ale to nevideli. A teraz my žijeme v tých časoch, keď sa tieto proroctva naplňajú. Boh vylieva svojho Ducha Svätého. Sláva Bohu za to. Ideme znova do Skutkoch apoštolov a prečítame, ako sa to stalo, ako sa to naplnilo. Aj dnes to môžeme znova vidieť. Ktorí nie ste naplnení Duchom Svätým, môžete to prijať dnes. Boh má pre vás dar, nádherný dar. Takže Skutky apoštolov, 2. kapitola, od 1. po 4. verš. Môžeme čítať. A keď sa už doplňoval 50. deň po Veľkej noci, totiž deň letníc, boli všetci jednomyselne spolu. A zrazu povstal z neba zvuk, ako zvuk nesúceho sa silného vánku a naplnil celý dom, kde sedeli. A ukázali sa im rozdeľujúce sa jazyky, ako čo by jazyky ohňa, a sádol na jedného každého z nich. A zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť inými jazyky, tak ako im dával Duch vysloviť sa. Halleluja, to sa naplnilo. Ochandroko shikahadaraba mamande, roba mama sikihedrogo shiralaba mama saya, rachandribi mama sikihandrogo shirogo chodrobundi. To je znamenie pre neveriacich, veriaci tomu rozumejú. Halleluja. Takže Boh dodržal svoje slovo a dodržuje. Nebudeme rozprávať len o niečom, o nejakej filozofii, teológii, ale budeme rozprávať o Božom slove, ktoré Ježiš potvrdzuje, lebo Ježiš povedal: choďte a kážte a ja budem s vami. A budem potvrdzovať slovo, kázané slovo. Keď kážeš slovo Ježiša Krista, vždycky v tvojom živote budú znamenia a zázraky. Vždycky. Keď by neboli tieto znamenia a zázraky, ja neverím Boha. Lebo toho počúvania, náboženských praktík a všetkého sme mali už dosť. Ale ja som chcel vidieť, či je Boh naozaj živý. A Boh sa mi dal poznať. Takže on aj tebe sa dá poznať, keď sa rozhodneš. Keď sa rozhodneš pre ňo. A povieš: Pane, ja ťa budem nasledovať. Vtedy príde moc Ducha Svätého do tvojho života. Takže tak sa to stalo na letnice. Príchod Ducha Svätého s vonkajším prejavom hovorenia v neznámych jazykoch. Biblia hovorí, že všetci boli naplnení Duchom Svätým a začali hovoriť inými jazyky, tak ako Duch Svätý dal sa im vysloviť. A Biblia hovorí, že tam bolo okolo 120 duší. Takže to neboli len 12 apoštoli, ale tam boli ostatní, ktorí už uverili Ježiša Krista a sa spolu stretávali a očakávali na príchod Ducha Svätého. A reakcie
Následky Ducha Svätého máme popísané ďalej v písme a my si ich môžeme prečítať. Takže znova 2. kapitola Skutkov 12 až 18. A žásli všetci, súd bezradní od údivu a hovorili jeden druhému, čo to chce byť. Ale zase iní sa posmievali a hovorili, naplnení sú sladkým vínom. Takže to bola prvá reakcia ľudí. Niektorí žasli, ale niektorí sa smiali a hovorili, že sú opití. Ako to, že došli k takému záveru, že títo ľudia sú opití? Lebo keď Duch Svätý prišiel, tak aj oni sa nejak prejavovali. Nebolo to len hovorenie v jazykoch, ale takisto to bolo ako opilosť. Keď Duch Svätý ťa naplní, tak vyzeráš ako opitý. Ale po tejto opilosti ťa nebude boleť hlava, ani nebude špatne na druhý deň. To je dačo nádherné. To musí každý jeden prežiť. Ale títo prizerajúci sa ľudia tam v Jeruzaleme sa posmievali, že oni sú opití od vína. Aj dnes sa to deje. Doby sa vôbec nezmenujú, sú tí istí ľudia. A tiež sa smejú. Ale kto sa smeje naposledy, hovorí sa, ten sa smeje najlepšie. Amen. Takže pôjdeme ďalej. Aké boli tam ďalšie prejavy príchodu Ducha Svätého. 32. až 33. verš, tam začína potom, ale budeme pokračovať ešte ďalej, ešte som to nedočítal. Ale Peter, zastanúc si s 11, povýšil svoj hlas a povedal im, mužovia Židia, aj vy, ktorí bývate v Jeruzaleme, všetci, nech vám je toto známe. A počujte moje slova, lebo títo nie sú spili, ako sa vy domnievate, lebo veď ešte je len 3. hodina dňa. Ale toto je to, čo je povedané skrze proroka Joela. A bude v posledných dňoch, hovorí Boh, že vylejem zo svojho ducha na každé telo. A vaši synovia budú prorokovať i vaše dcery. A vaši mladenci budú vidieť videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. Áno, i na svojich sluhov, i na svoje dievky vylejem zo svojho ducha v tých dňoch a budú prorokovať. Ideme znova, apoštol Peter hovorí o proroctvách. Hovorí, nie sú opilí. Ešte nemali, kedy sa opiť. Ešte je len 3 hodiny ráno. Ale to je to, čo bolo povedané skrze proroka. Tak on začína kázeň a hovorí o proroctvách, ktoré sa práve naplnili. A potom tam Peter pokračuje kázaním evanjelia, lebo tam je napísané, že tam sa zbehol celý Jeruzalém. Tam bolo mnoho ľudí vtedy, lebo to boli veľkonočné sviatky a tam sa zišli Židia z celého sveta, kde boli rozptýlení. Oni sa zišli na tieto slávnosti. A keď sa tam zišli, tak keď videli tieto prejavy, tam sa ľudia všetci zhromaždili a sa na to pozerali a počúvali. A tam bola dobrá príležitosť evangelizácie. Takže Peter tam káže. A my pôjdeme od 32. verša, zase 2 verše, čo hovorí tam Peter o tomto všetkom. Toho istého Ježíša vzkresil Boh, čoho sme my všetci svedkami. Vyvýšený súd tedy pravicou Božou a dostanúť zasľúbenie Svätého Ducha od Otca, vylial toto, čo vy teraz vidíte a čujete. On im hovorí, že Ježíš Kristus vylial toto. Čo? Toto, ktoré vylial Ježíš. Ducha Svätého. Čo vy vidíte aj čujete. A ľudia mi hovoria niekedy nabožní, že oni majú tiež Ducha Svätého. Tak húkaš a chcem to počuť. Biblia hovorí, že Ducha Svätého sa dá vidieť a sa dá počuť. Takto sa Duch Svätý prejavuje. To hovorí apoštol Peter. A to je zaznamenané v Biblii. A ja verím, že Biblia neklame. Takže je to pravda, že vy to vidíte a to čujete. Aj dnes. A pôjdeme ďalej, čo sa nastalo, aká zmena prišla a aké následky to malo na tých počúvajúcich. 37. verš, 8. až 39. hovorí, a keď to počuli, boli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, mužovia, bratia? A Peter im povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježíša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. On im hovorí, čo majú robiť. Pokánie. Nech sa každý pokrstí a dostane dar Ducha Svätého.
Lebo vám patrí to zasľúbenie a vašim deťom a všetkým na široko ďaleko ktorých a koľkýchkoľvek si povolá Pán náš Boh. To je zasľúbenie a to je dar Ducha Svätého. Patrí to všetkým ľuďom. To zasľúbenie, tento dar. Sláva buď Bohu za to, že on aj dnes, v dnešnej dobe sa prejavuje, že nám dáva Boh dar. Nádherný dar Ducha Svätého. Musíš potom veľmi túžiť. Musíš túžiť v srdci po tomto. A Boh ti to dá, lebo je to zasľúbenie všetkým. Nie len určitým ľuďom, ale všetkým je to zasľúbenie. Nie všetci o tom vedia. A sú nabožní ľudia, ktorí klamú a zvádzajú ostatných do blúdu. A ja osobne pri rozhovore s niektorými kňazmi som počul takéto, že hovorili, áno, my veríme to všetko, ale to bolo len v ranej cirkvi. A zomretím posledného apoštola to zaniklo, už viacej to není. My veríme, že to bolo vtedy. A niektorí hovoria, a oni to dostali preto tie jazyky, lebo išli do iných krajín kázať, aby mohli týmto jazykom kázať. Tento jazyk nebol daný na kázanie. Tento jazyk bol daný ako znamenie pre neveriacich, ako modlitebný jazyk, ako pomoc v modlitbe. To bolo nabudovanie ďalšie veci, ktoré si poznejšie povieme, ktoré hovorí Biblia. Ale my nečítame len jedno miesto z Biblie, aby sme si vybrali a na tomto staviali učenie. Ale my pôjdeme ďalej. A Biblia o tomto hovorí veľa a my, aby sme tomu uverili, potrebujeme o tom počuť. Lebo Biblia hovorí, že viera prichádza z počutia a počutie skrze Božie slovo. Takže potrebujeme počúvať Božie slovo. A viera je nám daná od Boha do nášho srdca skrze počúvané Božie slovo. A vieru nemôže zdediť. Vieru nemôže zdediť po svojich rodičoch, sa to nedá. Lebo Biblia hovorí, že je to Božia viera a že ona je daná skrze počúvanie a počúvanie a počúvanie Božieho slova. Je nám daná. Tá viera prichádza do nášho srdca a keď tomu uveríme a vyznáme to nahlas ústami, tak sa udeje zázrak. A aj dnes. Takže pôjdeme ďalej. Keďže niektorí ľudia hovoria, že len prví mali učeníci tento dar, tak my sa pozrieme ďalej po Biblii, čo tam hovorí. Viete, tento dar, keď prišiel Duch Svätý, tak priniesol obrovskú zmenu do života ľudí. Len pár takýchto príkladov. Apoštol Peter bol veľmi bojazlivý človek. Viete, že on kvôli bojazlivosti zaprel Ježíša Krista. Povedal, že ho nepozná. A takisto po ukrižovaní Ježíša Krista oni všetci boli tak bojazliví. Tí učeníci, ktorých Ježíš povolal a chcel ich poslať, aby išli kázať. Ako oni mohli kázať Božie slovo, keď oni sa zamykali? Oni boli zamknutí pred Židmi aj pred Rimanmi. Oni sa báli. Peter sa bál jedného dievčata, ktoré povedal, aj ty si bol s Ježíšom? Nie, ja som ho nikdy nepoznal. Ja ho nepoznám. Kvôli čomu Ježíš Kristus, či vlastne Peter to hovorí? Kvôli strachu. Ale keď sa pozrieme príchod Ducha Svätého, keď sa jedného dievčata, ktoré ho spoznalo, bál, prečo sa Peter nebál celého davu, celého Jeruzalema, ktorý sa tam zišiel? Pretože Duch Svätý vypôsobil zmenu v jeho živote. A on už bol smelý, on už nebol bojazlivý, on už sa nebal. On sa postavil pred všetkých a zvestoval evanjelium a hovoril slovo Božie, hovoril o prorokoch, čo hovorili. A takisto, čo vypôsobil Duch Svätý, že tí, ktorí počúvali Božie slovo, boli dotknutí do srdca. Len Duch Svätý môže vypôsobiť toho, že človek je dotknutý až v srdci, keď počuje Božie slovo, že to slovo je silné, ostré, ako meč na obe strany a zasahuje vnútro srdce. Nielen myseľ, ale srdce, svedomie. Tam tedy hovorí, to je moc Ducha Svätého. To sa vtedy stalo. Biblia hovorí, že ten deň na tú Petrovú kázeň, keď tam Duch Svätý bol vyliatý, pri jednom zhromaždení uverilo 3000 duší. 3000 ľudí bolo tam spasených. A je tam napísané, že tí, ktorí ochotne prijali Božie slovo, nechali sa pokrstiť vo vode a pripojilo sa toho dňa okolo 3000 duší. Takže vidíme, že človek môže počuť slovo, ale nie každý ochotne prijíma Božie slovo. A keď nepríjmeš Božie slovo,
tak Božie slovo nevypôsobí v tvojom živote to, na čo bolo poslané. V Božom slove je moc daná od Boha. Božia moc je vložená v Božom slove. A Biblia hovorí, že Božie slovo sa nenavráti naspäť k Bohu prázdne, ale vykoná to, na čo ho Boh poslal. Takže pôjdeme do Skutkov apoštolov do 8. kapitoly a tam vidíme, že aj pohania prijímajú krst Duchom Svätým. Tak to už vyvráca teóriu tých, ktorí hovoria, že len apoštoli boli naplnení Duchom Svätým. Skutky apoštolov 8, 14 až 17. A keď počuli apoštolovia, ktorí boli v Jeruzaleme, že Samaria prijala slovo Božie, poslali k ním Petra a Jana, ktorí keď ta zišli, modlili sa za nich, že by dostali Svätého Ducha. Lebo ešte nebol zostúpil na niektorého z nich a boli len pokrstení v meno Pána Ježiša. Vtedy skladali na nich ruky a dostávali Svätého Ducha. Takže pohania v Samarii prijímajú krst Duchom Svätým skladaním rúk apoštolov. To nám písmo hovorí. A ďalej, 19. verš nám potvrdzuje, že to, čo sa stalo pri skladaní rúk, že to nebola nejaká facka, ako to robia dnes biskupy, a že nič sa nestane, ale že tam sa to prejavilo. A 19. verš nám hovorí, lebo tam bol jeden čarodejník, ktorý tesne predtým uveril a on žasnul nad tým všetkým, keď to videl a on túžil po tejto moci. Preto tam priniesol peniaze a chcel aj on tento dar. A tam je napísané, povedal, dajte i mne tú moc, aby ten, na koho by som vložil ruky, dostal Svätého Ducha. On videl, že sa niečo deje a on doniesol množstvo peniaze. Keď by sa tam nič nedialo, tak neviem, po čom by túžil tento čarodejník Šimon, o ktorom je napísané. Ale pretože sa tam niečo dialo a on to videl a počul, tak on potom túžil a chcel si to kúpiť za peniaze. Za peniaze sa nedá kúpiť Ducha Svätého. Je to zadarmo. Lebo dary nie sú za peniaze. Dary sú zadarmo. Prichádzajú od Boha. A ďalšie miesto v 10. kapitole nám hovorí o krste v Duchu Svetom v dome pohana Rimana Kornélia, ktorý prijal krst Duchom Svätým s celou svojou rodinou, ktorí prijali Božie slovo. Skutky 10. kapitola až 34. až 48. verš. Tam hovorí takto. A kým Peter ešte hovoril tieto slová, zostúpil Svätý Duch na všetkých, ktorí počúvali slovo. Tedy úžasli všetci veriaci z Obrezky, ktorí boli prišli s Petrom, že i na pohánov je vyliatý dar Svätého Ducha, lebo ich počuli hovoriť jazykmi a velebiť Boha. Vidíme, na pohánov v dome Kornéliovom bol vyliatý Duch Svätý. Prečo oni všetci žasli a chválili Boha? Lebo ich počuli hovoriť jazykmi. Oni počuli hovoriť jazykmi. Takže každé miesto v Biblii, kde sa hovorí o Kriste Duchu Svetom, vždycky je tam vedľajší prejav a to je hovorenie v nových jazykoch. Keď nehovoríš v nových jazykoch, nie si pokrstený Duchom Svätým. Nie si. Lebo vonkajším prejavom krstu Ducha Svätého je hovorenie v jazykoch. To hovorí Biblia. Nenájdeme ani jedno miesto, kde by to nebolo. A potom ďalej Peter odpovedal, či potom môže niekto zabraniť vode, aby títo neboli pokrstení, ktorí prijali Svätého Ducha ako aj my. On ukazuje, že títo pohania prijali dar Ducha Svätého ako aj my, ako aj apoštoli. Apoštoli to prijali na deň letnic. Hovorí takisto, tým istým spôsobom prijali Ducha Svätého. To znamená, že spasenie patrí všetkým. Židom aj pohanom. Všetkým. Pôjdeme ďalej. Ako tam v skutkoch apoštolov v 11. kapitole apoštol Peter vysvetľuje, ako sa to stalo a prečo tam išiel. 11. kapitola, verš 15. až 16. On keď sa vrátil naspäť medzi svojich, tak ho obviňovali, ako, že ty si išiel do domu pohanov. Ako, lebo Židia si mysleli najprv, že evanjelium patrí len pre nich. Hoci Ježiš im povedal, že majú ísť kázať do poslednej končiny zeme, oni si predstavovali, že len do svojej zeme. Vidíme, to je vlastný výklad.
Ale človek si nemôže písmo vykladať sám. Ale Duch Svätý prichádza, aby nám vykladal písmo. A Duch Svätý viedol apoštola Petra do domu Kornélia. Duch Svätý ho tam viedol. Duch Svätý mu ukázal znamenia, ukázal mu plachtu s nečistými zvieratami. Lebo on si myslel, že všetci ľudia sú nečistí, tak on tam nemôže vstúpiť. Ale Biblia hovorí, že koho Boh očistí, tak ten je čistý. A Boh sa rozhodol skrze Ježíša Krista dať milosť všetkým ľuďom. Takže on tam vysvetľuje a my si prečítame, čo hovorí. Keď sa vrátil naspäť, tak ho za to obviňovali. A v tom, keď som ja započal hovoriť, zostúpil Svätý Duch na nich, ako aj na nás tam na počiatku. A rozpamätal som sa na slovo Pánovo, ako hovoril Ján, krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svätým Duchom. Vždycky Duch Svätý nás vedie do slova. Duch Svätý, keď príde, vždycky nám pripomína Božie slovo. Duch Svätý ťa neodvedie nikde inde, len do slova. A mnoho ľudí, ktorí hovoria, že majú Ducha Svätého, robia tak hlúpe veci, ktoré sú tak v rozpore s Božím slovom, a tak tým hovoria, že majú Ducha Svätého. Viete, ten, kto je naplnený Duchom Svätým, on rozozná, kto má Ducha Svätého a kto nemá Ducha Svätého. Stačí sa na človeka trochu pozerať a uvidí, či on Ducha Svätého má alebo nie. Tak Peter vysvetľuje a takisto sa obhajuje, že čo sa tam všetko stalo. My vidíme aj ďalšie miesta. Krst Duchom Svätým v Efeze. To už je v ďalšej krajine. Takisto medzi pohanmi. A to už pôjdeme do Skutkov apoštolov do 19. kapitoly. A tam je napísano 1. až 7. verš. A stalo sa v tom, čo bol Apollo v Korinte a Pavel pochodil horné kraje a prišiel do Efezu. A najdúc tam niektorých učeníkov, povedal im, či ste dostali Svätého Ducha, keď ste uverili? A oni mu povedali, ba ani sme nepočuli, či je Svätý Duch. A on im povedal, na čo ste tedy pokrstení? A oni povedali, na krst Jánov. A Pavel povedal, Jan krstil krstom pokánia a hovoril ľudu, aby uverili v toho, ktorý príde po ňom, to je Krista Ježíša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť na meno Pána Ježíša a keď potom vložil na nich Pavel ruky, prišiel na nich Duch Svätý a hovorili jazykmi a prorokovali. Takže ďalší krst Duchom Svätým medzi pohanmi, prejavený hovorením v jazykoch a proroctvami. Duch Svätý, keď príde, tak on niečo vypôsobí. Keď tam prišiel Pavol a sa na nich pozrel, on hneď sa pýtal na otázku Ducha Svätého. Viete, prečo sa Boží muži pýtajú na otázku Ducha Svätého? Lebo ten, ktorý nie je naplnený Duchom Svätým, nedokáže chváliť Boha. A stačí sa pozrieť po obecenstve a vieme, na kom je Duch Svätý a na kom nie je Duch Svätý. A on, keď prišiel do toho obecenstva, keď prišiel k týmto učeníkom, tak on na nich rozoznal, že tam nie je niečo v poriadku. A hovorí, a prijali ste Ducha Svätého, keď ste uverili? A vyšlo najavo, že oni o ňom ani nepočuli. Tak potom im kázal, nechali sa pokrstiť, položil na nich ruky a oni začali hovoriť v nových jazykoch a začali prorokovať. Je to ďalší dar Ducha Svätého, ktorý prichádza, keď si naplnený Duchom Svätým. Je to krásne. Ježiš Kristus ten istý včera, dnes a na veky. Ježiš Kristus je tu prítomný. On je ten, ktorý krstí Duchom Svätým a ohňom. Takže nežijeme v dobe, keď pozeráme sa naspäť dozadu ako na nejakú históriu, čo bolo, ale my žijeme v dobe, keď to všetko, čo sa dialo za dní apoštolov, sa deje aj dnes. A má sa to diať, má to fungovať. Preto, že ešte koniec není a že veľké poslanie je kázať toto evanjelium kráľovstva všetkým národom, až potom príde koniec. A všetké národy ešte toto evanjelium kráľovstva nepočuli. Oni počuli veľa správ, ale nie všetké boli dobré. Ale Pavol hovorí, Ježíš hovorí o tom, že toto evanjelium kráľovstva, ktoré kázal Pavol, a Pavol kázal evanjelium v moci Ducha Svätého, preto on aj hovorí, že on nechal všetku múdrosť, všetko, čo vedel, preto, aby poznal viac Krista. A on pripomína, že keď prišiel, tak jeho kázeň, jeho slova nezáležali v ľudskej múdrosti, ale v moci Ducha Svätého, aby aj tí, ktorí uveria v Božie slovo, aby ich viera bola na moci Božej.
Viete, keď príde človek a poprvýkrát v svojom živote zažije Božiu moc na takom zhromaždení, kde počuje slovo, tak niečo zanechá v jeho vnútri. A jeho viera, to, čo uveril, je, že videl, že sa presvedčil. Takže nielen prázdne reči, ale moc Božia. Toto my potrebujeme. Halelúja. Hovorenie v jazykoch. Mnohí ľudia hovoria, prečo hovoríš v jazykoch, keď aj tak tomu nerozumieš? Rozumieš tomu? Biblia nehovorí, že tomu máš rozumieť. Biblia o tom nehovorí. Ale mnohí takto napadajú, lebo chcú práve to, že oni nemali o tom poznanie, že oni netúžili po Duchu Svetom, alebo sa nechcú vzdáť svojej prázdnoty, tak sa snažia vyvrátiť tým druhým, ktorí to majú, že to nie je správne nejak. Ale my pôjdeme ďalej po Biblii a nájdeme v Biblii, prečo máme hovoriť v jazykoch. Prečo boli dané jazyky. Prečo bol daný krst Duchom Svätým. Prvé z týchto bodov je Marek 16. kapitola, kde Pán Ježiš Kristus hovorí o znameniach veriacich. Tam je niekoľko znamení veriacich. Marek 16. kapitola hovorí, že tí, ktorí veria vo mňa, hovorí Ježiš, v mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi, hadov budú brať, a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im. Na chorých budú klásť ruky a chorí ozdravujú. To sú znamenia veriacich. Keď si veriaci, daj si otázku. Ktoré zo znamení ťa sprevádzajú? A majú ťa sprevádzať všetky. Nielen jedno, všetky. Prvé znamenie veriaceho kresťana je, že vyháňa démonov. Démonov je plno všade, stačí sa obzrieť. Druhé znamenie je, že hovorí v nových jazykoch. Takže Biblia hovorí o znameniach. Ďalej pôjdeme do 1. listu Korinťanom, do 14. kapitoly a táto celá kapitola hovorí o hovorení jazykov. Je dobré si to doma viacejkrát preštudovať, aby ste pochopili, čo nám Boh chce skrze tieto slova ukázať. Takže 14. kapitola, 2. verš hovorí, lebo ten, kto hovorí jazykom, nehovorí ľuďom, ale Bohu. Lebo nikto nerozumie, ale duchom hovorí tajomstvo. Takže ja nehovorím v jazykoch k tebe, ty nerozumieš, nikto nerozumie, ja nerozumiem. Ale duchom hovorím tajomstvo. Keď som sa znovu zrodil, Boží duch sa nasťahoval do môjho ducha a tento Boží duch sa modlí skrze môjho ducha. Tak keď sa modlím v jazykoch, nie je to z mojej mysle. Keby to bolo z mojej mysle, tak by som tomu rozumel. Pretože to je z môjho ducha, tak tomu nerozumiem. A hovorím to, čo mi Duch Svätý dá vysloviť sa cez moje fyzické hlasivky. Keby som nemal hlasivky, tak by som nemohol rozprávať v jazykoch. Alebo by som rozprával niekde vo svojom vnútri, ale nikto by ma nepočul. A tak je to aj počuť. Takže Biblia hovorí, že ten, kto hovorí jazykom, nehovorí ľuďom, k Bohu hovorí. Keď sa modlíme v nových jazykoch, modlíme sa k Bohu. Boh nás rozumie a my sa modlíme správne, lebo Duch Boží sám prihovára za nás. On sa modlí skrze nášho ducha. A čo myslíte, že Duch Svätý sa nevie modliť? On je učiteľ. Tak on sa vie a on aj vyučuje nás skrze svojho Svätého Ducha. Halleluja. Sláva Bohu. Takže podľa tohoto druhého verša sme zistili, že hovorenie jazykoch je nadprirodzená komunikácia s Bohom. Keď chcem rozprávať s Bohom, a v svojej ľudskej reči som obmedzený, aj poznaním som obmedzený. Takže nemôžem vedieť všetko a nemôžem sa vedieť správne modliť. Preto na pomoc poslal nám Boh Ducha Svätého. Takto nadprirodzeným spôsobom komunikujeme s Bohom. Je to modlitebný jazyk, ktorý sme dostali. Pri tomto, keď som takto kázal, mnohí ľudia napadli a povedali takto. No dobre, hovoríš, že tomu nerozumie nikto. A jak to, že na 50. deň po Veľkej noci, keď tí 120 rozprávali v jazykoch, že tí, ktorí tam sa zbehli, ich rozumeli. Tak isto, lebo Biblia hovorí o ľudských a o anielských jazykoch. A pri vyliati Ducha Svätého bol použitý ľudský jazyk, ktorým rozprávali, tí rozprávajúci tomu nerozumeli. Ale tí, ktorí tam prišli a počúvali, rozumeli. Títo ľudia, títo Židia, ktorí prišli do Jeruzalema, oni boli rozptýlení po celej Európe všade
A oni sa tam zišli. Takže oni ovládali jazyky národov, v ktorých boli rozptýlení. V ktorých sa zrodili, lebo sa narodili v iných národoch. A keď tam prišli, tak každý jeden svoj jazyk rozumel. Ale tam boli hovorené veľké veci Božie. Ale Biblia nám takisto hovorí v 13. kapitole, keby som hovoril ľudskými jazykmi aj anielskými. Takže Biblia takisto nám ukazuje na to, že sú ľudské jazyky a anielské. Ľudské, keď ich môže počúvajúci rozumieť, a takisto anielské, keď vtedy nerozumie nikto. Anielské sa používajú na modlitbu a takisto ľudské jazyky môžu byť použité, že Boh ťa môže použiť, keď chce prehovoriť k niekomu, hoci ty nerozumieš jeho jazyk, ale môžeš prehovoriť k nemu slova. Že to je dar Ducha Svätého a Duch Svätý sa necháva prejavovať týmto darom, ako on chce, to my nemôžeme používať, kedy by my sme sami chceli. Takže to je vysvetlenie na tie jazyky, o ktorých rozumeli. Takisto 14. kapitola 1. Korinťanom, 4. verš hovorí, že jazyky nás budujú. Ten, kto hovorí jazykom, vzdeláva sám seba, ale ten, kto prorokuje, vzdeláva cirkev. Vzdeláva alebo buduje, to je stejné slovo, stejný výklad tohoto slova. Vzdeláva alebo buduje. Keď sa modlím v jazykoch, sa budujem. Kto? Ja. Halleluja. Tak pôjdeme do listu Rímanom, do 8. kapitoly. Rímanom 8, 26 až 27. Ďalší význam toho, že hovoríme v jazykoch, je pomoc na modlitbách. A tak podobne i Duch spolu pomáha našim slabostiam, lebo toho, čo by sme sa mali modliť, ako sa patrí, nevieme. Ale sám Duch sa prihovára za nás nevyslovniteľnými vzdychaniami. A ten, ktorý spýtuje srdcia, vie, čo je myseľ Ducha, že sa podľa Boha prihovára za svätých. Tak vidíme, písmo nám hovorí, že Duch Svätý prichádza na pomoc našim slabostiam. My sme slabí ľudia, aby sme sa dokázali modliť tak, ako sa patrí. Nemáme silu na to sa takto modliť. A on prichádza a pomáha. A Duch Boží, on vie všetko. On je všetko. A on sa prihovára sa podľa Boha. On sa modlí za nás. Chvála buď Bohu za to, že máme niekoho, kto sa môže modliť stále za teba. Sa modlíš v jazykoch, Duch Boží sa modlí za teba. To je veľká pomoc od Boha pre nás. 1. Korinťanom 14. kapitola je napísané v 5. verši, je tam zjavená Božia vôľa. A Božia vôľa je, aby všetci hovorili v jazykoch. Nikto sa spiera, nemusím hovoriť v jazykoch. Nemusíš, lebo má slobodu, preto nemusíš. Ale Božia vôľa je, aby si rozprával v jazykoch. Boh chce, aby si hovoril v nových jazykoch. Takže znova sa premiestnime do 14. kapitoly. Apoštol Pavol tam hovorí. A Duch Boží skrze neho hovorí. Je to zjavená Božia vôľa. 5. verš. A chcel by som, aby ste všetci hovorili jazyk. Chcel by som, aby ste všetci hovorili jazyk. Kto to hovorí? No Boh to hovorí, vidí to Božie slovo. Takže Boh chce, aby sme všetci hovorili v jazyku. Toto veľmi to potrebujeme. Ďalšia vec je, že Božie slovo nám zjavuje, aby sme nebranili hovoriť v jazykoch. Boli časy, keď nábožní ľudia bránili hovoriť v jazykoch tým, ktorí boli naplnení Duchom Svätým. Keď Duch Svätý bol vylievaný a ľudia prijímali tento dar a začali hovoriť v jazykoch, tak tí, ktorí to nemali, neviem z jakého dôvodu, alebo zo závisti, alebo z jakého iného dôvodu, im zakazovali hovoriť v jazykoch. A potom sa obmedzovalo hovorenie jazykov len na súkromie. Nie. My sa máme modliť v jazykoch všade tam, kde je k tomu príležitosť. To znamená, či už na zhromaždení verejne, či v súkromí, ale všade, pri službe, pri modlitbe, všade sa máme modliť v jazykoch. Ale aj pri tomto je poriadok, tak Biblia hovorí, že v zhromaždení nech sa deje všetko slušne a podľa poriadku. Preto teraz slušne sedíte a nemodlite sa v jazykoch, tým by ste ma rušili. Ale keď prestanem kázať, tak sa budeme modliť v jazykoch, potom bude čas na modlitbu v jazykoch. Tak toto Biblia hovorí o krste Duchu Svetom
a o dáre hovorenia v jazykoch. Takisto je tu ďalších 9 darov Ducha Svätého a tieto všetky dary sa môžu prejavovať, ale vstupnou bránou k týmto všetkým darom je krst Duchom Svätým. Keď nie si naplnený Duchom Svätým, pokrstený Duchom Svätým, tak tam sa neprejaví dar, ako je proroctvo, ako je výklad jazykov, ako je dar múdrosti a takisto ako je dar uzdravovania a ďalšie veci. Ale keď si naplnený Duchom Svätým, Duch Svätý ťa prejal, ťa zmocnil, tedy kedykoľvek sa môže prejaviť cez teba všetkými darmi. Všetkých 9 darov Ducha Svätého mám preto, že mám Ducha Svätého. A Duch Svätý je darca a on má tieto dary a on sa necháva prejavovať nám tak, ako on chce. Ďaká Bohu za to. Poslednou vecou, ktorú by som chcel povedať, ako prijať krst Duchom Svätým. To môže byť otázka pre niekoho, keď túži potom, ako prijať krst Duchom Svätým. Ježiš Kristus hovorí takto. Vy, hoci ste zlí rodičia, dávate svojim deťom dobré dary. O čo skôr dá Otec svojho Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia. Keď prosíš, tak dostaneš. Keď prosíš Otca o Ducha Svätého, dá ti Ducha Svätého. Ježiš Kristus povedal, keď ťa syn bude prosiť o rybu, nedáš mu hada. Preto, keď prosíš Boha o Ducha Svätého, nedá ti démona, nedá ti zlého ducha. Niektorí sa strašili. Hovorí, veď to hovoríš z diabla. Ja keď som prijal tento dar, jedna žena nabožná mi povedala, to ty hovoríš z diabla. Ja som neprosil diabla, ja som nevzýval diabla. A keď ja som prosil Otca o Ducha Svätého, on mi nedal diabla. Takže mi dal Ducha Svätého a Duch Svätý sa prejavuje. Prijíma sa vierou. Tak ako si prijal, ktorý si prijal Ježiša Krista ako svojho pána, tak môžeš prijať Ducha Svätého. A vierou požiadaš Boha o Ducha Svätého, príjmeš ho hneď v tomto okamžiku vo viere, začneš mu za neho ďakovať, otvorí svoje ústa, Boh ťa naplní a cez tvoje ústa začne ako prúdy živej vody, ako prámeň života, začne ísť nové jazyky a môžeš sa takto modliť celé hodiny. Je to nádherný dar. Aby sme mohli prijať Ducha Svätého, musíme byť znovu zrodení. Biblia hovorí, že svet nemôže prijať Ducha Svätého, len znovu zrodený človek. A znovu zrodíš sa vtedy, keď prijímaš Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa. Nestačí len viera. Nestačí len veriť. Všetci ľudia v niečo veria. Všetci ľudia veria určitého Boha. Ale keď ho nepoznajú a keď k nemu neprišli cez Ježiša Krista, je to málo platné. A k Bohu sa nedostaneme iným spôsobom, jedine cez Ježiša Krista. Potrebujeme uveriť v Ježiša Krista ako Syna Božieho, ako toho, kto zomrel za naše hriechy a vzal všetky naše hriechy a nemoci na svoje telo, vyniesol na kríž. Na tretí deň vstal z mŕtvych a teraz žije a sedí po pravici Boha Všemohúceho a tam sa prihovára za nás. On je ten istý včera, dnes a na veky a on ťa chce spasiť. Ale ty musíš prijať Ježiša Krista, aby si bol spasený. A musíš prijať Ježiša Krista a ho verejne vyznať. Lebo Biblia hovorí, sám Ježiš Kristus povedal, kto mňa vyzná pred ľuďmi, toho ja vyznám pred svojím Otcom nebeským. Kto mňa vyzná pred ľuďmi. Niektorí hovoria, ja verím, ale nemusím o tom rozprávať. Keď niekoho miluješ, tak o ňom rozpráva stále. Nedá ti to, lebo láska rozpráva. Keď miluješ Pána Ježiša Krista, tak rozpráva všade, kdekoľvek si o tejto milovanej osobe. Ďaká buď Bohu za to. Halleluja. Postavíme sa.